Maďarská strana často vyčíta vaše výroky. Hovorili ste s premiérom o tom, žiadal vás, aby ste krotili sa vo vyjadreniach? Ale prosím vás, veď už len slepý a hluchý nevidí, že to sú len obyčajné, primitívne zásterky a že niekto sa tu vyjadrí o niekom, že nie je učesaný a zdôvodňuje to ako, že kvôli tomu začne tretia svetová vojna pomaličky. Veď to je úplne smiešne. Úplne smiešne. A nedíva sa na to, že pred slovenským veľvyslanectvom v Budapešti pália našu vlajku, vykrikujú a hanobia slovenský národ, kde nás nazývajú nejakými prišelcami, že sme tu len hostiami, že sme proste bezdomovci a všade na plagátoch, či už na prechodoch, maďarská garda neofašistická má na plagátoch, že Slota musí zomrieť, vyzývajú k môjmu zavraždeniu a nič sa nedie. To je v poriadku. To je v poriadku. Oni niekoho vyzývajú, že bude zavraždený, otvorene o tom hovoria, to je v poriadku. Ale Slota, keď niekto povie, že niekto nie je učesaný, tak to je pomaličky, ide sa galaxia zrútiť, veď to je smiešné a trápne.